Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Ogrie preludy. Ogrovia ovládli kúzlo ilúzie, my však vieme, ako funguje. Ciele, poraz ogrov. Iba jeden ogr v každej útočnej vlne je skutočný. Zniž ho a padnú spolu s ním aj ostatní. Skutočného ogra nájdeš podľa mena. Ogrie mená pozostávajú z troch slov. Stredné meno skutočného ogra začína a končí tým istým písmenom. Na veľkosti písmen nezáleží. Nezabudne použiť funkciu na malé písmená, aby si sa vyhol problémom pri porovnávaní. Tak toto je útočná vlna ogrov. Pozrieme si na mená ogrov. Bude nás zaujímať stredné meno a prvé a posledné písmeno. Ak sa budú tieto písmená rovnať, tak ogr je pravý, zaútočíme na neho. Tento ogr je pravý, pretože jeho stredné meno začína na písmeno S a končí na písmeno S. Tak na neho by sme zaútočili. Na riadku 3 začína definícia funkcie nájdi reálneho nepriateľa s parametrom nepriateľa. To je pole nepriateľov. Nemusíme používať funkciu range, pretože nebudeme využívať index. Takže použijeme ten cyklus for bez range. Tým sa tohto riadku zbavíme. Premeň meno nepriateľa, jeho ID na malé písmena a ulož ho do premennej. Premen na malé písmena mp rovná sa meno nepriateľa, jeho ID a metóda na malé písmena. Potom to meno rozdelíme podľa bielých znakov na pole. Takže tu označíme si tú premennú ako p a použijeme metódu split a budeme deliť podľa mezery. Takže použijeme ako oddeľovač tú mezeru. Z toho pola nás bude zaujímať druhé slovo. Slovo číslo 2. Je to pole, takže index bude 1, pretože pole je číslované od indexu 0. 0 je prvý prvok. S indexom 0 je prvý prvok pola, s indexom 1 je druhý prvok pola. A teraz ideme porovnávať. Ak sa prvé písmeno druhého slova rovná poslednému písmenu tohto slova. Takže ak prvé písmeno druhého slova, čiže to slovo máme uložené tu, ak sa v druhom slove prvé písmeno, čiže písmeno s indexom 0 rovná v tom druhom slove poslednému písmenu tohto slova, čiže písmenu s indexom dĺžka toho druhého slova minus 1. To je index posledného písmena. Pretože napríklad, keby sme mali slovo so 4 písmenami, tak indexy sú 0, 1, 2, 3. To znamená, posledný index je vždy o číslo 1 menší, ako je dĺžka daného slova. Takže ak toto platí, tak vieme, že je to skutočný ogr a vrátime ho. Vrátime toho nepriateľa. Budeme útočiť iba na skutočných ogrov.
na riadku 19 si pole tých ogrov nájdeme. Zavoláme tú funkciu nájde reálneho nepriateľa, ktorú sme práve definovali s argumentom ogrovia a výsledok návrat tej funkcie si uložíme do premennej skutočný ogr. Ak ten skutočný ogr existuje, pokiaľ jeho zdravie bude väčšie ako 0, budeme na neho útočiť. Vidíme, že keď zabijeme skutočného ogra, tak preludy, ilúzie ďalších ogrov zmiznú. Stivosť preludov.